Boha, to kde idú? Dobre, pohodičke, dobrá prednosť, krásna, ďakujem. Pozrite to napravo, to je šéf, to je šéf obrovský, jej, obehol nás. Teraz si človek prípada úplne previnilo, ale aj mňa takto vytrúbte, keď takéto kokotiny budem robiť v inom meste. Ja neviem, ale ja som vždy toho názoru, aj keď som v inom meste stratený, tak idem proste už rovno, alebo nezastavím proste v strede cesty len preto, že zabudnem odbočiť alebo niečo. Tak proste idem a nájdem nejaké iné riešenie, inú cestu, inú odbočku, idem na parkovisko alebo sa normálne niekde otočiť. Ale nie zostať stáť v strede cesty, kurva, alebo čo to je. Však to je normálne, to je nebezpečné. Fakt, teraz si človek prípada jak taký, že proste nepozná to tu, no dobre, nepozná to tu, ale aj takto sa chovať, toto robiť, to není normálne. Jo, jupi, napravo je cyklotrasa, jo, jej. Nezabudnite mi niekto napísať, nech odložím vodičák, idem ho rovno zahodiť, veď predsa nejazdím podľa pravidiel, to je jasné. Ja si už normálne prípadám jak taký chronický nadávač, čo proste furt ma potrebu len nadávať na ľudí, furt len pičovať, furt len byť toxický, alebo ja neviem už čo, ale však to ináč ani nejde. Však veď tu čo druhý človek to kokot. Tu ako, ja už neviem, tu padne UFO normálne do stredu cesty, ja sa nebudem tomu diviť. Akože, jasné, že furt nadávam stále v tých videách a proste furt som proste nervný, keď proste to človek, čo proste tu nechodí, tak to nezažije. To nezažije. Ja by som normálne toho človeka, čo mi napíše, že proste mám odložiť vodičák alebo že som nervák, posedel sem za tento volant so mnou, lebo ja to priťahujem takéto situácie. Tu by si sadol a tu by chodil po Trenčíne. Normálne deň čo deň by sa chodil, schválne by som dal taký týždeň, že by sme denne chodili aspoň 4 hodiny sa točiť po Trenčíne. Na psychiatrii bol. Ten človek by bol na psychiatrii. Proste hneď by ho zavreli, on by vydržal tak 3 dní, tomu dávam, 3 dní a rovno od volantu takto by odpadol rovno na psychiatriu. Hneď od volantu odtiaľto by som ho, rovno by som si presadol a išiel by som šoferovať domov a zase chronicky pičoval, veď pán ide na bicykli v strede cesty, chronicky by som si pičoval, lebo to inakšie nejde, ja proste musím nadávať, to musím zo seba dať von. Vždycky dokázané, že keď človek nadáva, tak je mu lepšie a je to tak. Ale budeme pokutovať stopky napríklad, jak som si dneska dočítal, že toto je buzerácia. No je to buzerácia, je to veľká buzerácia, že to je proste pokuta za stopku, je proste zbytočná značka. Čo je zbytočnejšia značka jak stopka? Nič nie je zbytočnejšia značka jak stopka. Proste stačí tam dať prednosť jazde, však stopka to je značka kokotov, úplných kokotov proste. Ľudí, čo
musia zastaviť, lebo proste ľudia sú priebaní a nezastavujú a i vojdu druhým do cesty, tak preto tam dajú stopku. Kvôli tomu to tam je. Ale to, že ti proste týpek vojde do cesty, to, že normálne či cyklosmrt prejde cez prechod a ešte ti niekto povie, ale mal si ho pustiť, však prečo si ho nepustil? No tak ako to je normálne, to je v pohodičke, to je úplne chill. Uciekaj, uciekaj. Preboha. Čože toto tu? Dneska máme pašiak, idete na zábavu. Pašiangy, ja nevieme, kde sme.